Dubaj, mesto zlata a luxusu, alebo útočisko najbohatších zločincov sveta. Zatiaľ čo ho väčšina pozná ako turistický raj, pod povrchom sa skrýva oveľa temnejší svet. Tu žijú v pokoji ľudia, ktorých by v iných krajinách už dávno zatkli. Ale ako je to možné? Prečo sa práve Dubaj stal rajom pre utečencov a priekupníkov peňazí? Dubaj sa v posledných 10 ročiach vyvíjal ohromujúcou rýchlosťou. Za niekoľko desaťročí vyrástlo z púštnej dedinky jedno z najluxusnejších miest na svete. Obrovské mrakodrapy, umelé ostrovy a do zlata zahalené nákupné centrá vytvárajú obraz futuristického raja. Ale za pozlátkou existuje iná realita. Mesto sa stalo príťažlivým aj pre ľudí, ktorí nechcú, aby ich dobehla minulosť. Zatiaľ čo väčšina krajín sveta zaviedla prísne finančné pravidlá a spoluprácu v oblasti presadzovania práva, Dubaj zostal výnimočným miestom, kde mnohí zločinci nachádzajú dieru v systéme. Prečo je to tak? Čo je to, čo robí Dubaj jedinečným v porovnaní s ostatnými mestami na svete? Dubaj ako súčasť Spojených arabských emirátov je jedným z najznámejších medzinárodných daňových rajov. V meste neexistuje daň z príjmu, čo znamená, že majetky môžu byť takmer bez obmedzení presunuté sem. To nerobí to príťažlivým len pre bohatých podnikateľov, ale aj pre osoby podozrivé z prania špinavých peňazí a podvodov. Miesto, kde je ťažké sledovať pohyb peňazí a kde sa úrady nevypytujú na pôvod pritekajúcich sum. Okrem toho v Dubaji neexistujú transparentné finančné pravidlá. Majitelia spoločností založených tu často zostávajú utajení, takže osoba hľadaná v zahraničí môže ľahko založiť podnik bez toho, aby sa niekto pýtal, odkiaľ pochádza jej kapitál. Mnoho offshore bank tiež funguje v meste, v ktorých je možné jednoducho otvoriť účet bez toho, aby úrady prísne kontrolovali klientov. To znamená, že obchodníci, oligarchovia a podvodníci, ktorí sú hľadaní v mnohých krajinách, utekajú do Dubaja, aby skryli svoje peniaze a žili luxusným životom bez obáv z dosiahnutia spravodlivosti. Mnohí z nich oficiálne investujú svoje majetky do nehnuteľností alebo podnikov, ale v skutočnosti to sú len krycie historky na pranie nelegálne nadobudnutých peňazí. Na pranie špinavých peňazí sa ponúka množstvo možností. V Dubaji trh s nehnuteľnosťami už roky prekvitá a mnoho luxusných bytov kúpili neznáme osoby v hotovosti. Tieto byty často ani nie sú obývané, ale slúžia iba na skrytie peňazí. Podľa niektorých odhadov je významná časť luxusných bytov kúpených tu spojená s osobami, ktoré sú v iných krajinách hľadané za finančné zločiny. Jedným z najväčších dôvodov, prečo si zločinci vyberajú Dubaj, je to, že Spojené arabské emiráty nemajú uzavreté vydávacie dohody s mnohými západnými krajinami, ako sú Spojené štáty, Spojené kráľovstvo alebo viaceré európske štáty. To znamená, že ak niekoho hľadajú vo vlastnej krajine, ale dostane sa do Dubaja, miestne úrady ho nemusia vydať. To predstavuje obrovskú výhodu pre tých, ktorí sa chcú vyhnúť väzeniu a začať nový život v luxusnom prostredí. Často sa stáva, že známy podvodník alebo podnikateľ zapojený do prania špinavých peňazí zmizne z jedného dňa na druhý a o niekoľko mesiacov sa objaví v Dubaji ako majiteľ luxusného apartmánu alebo súkromného ostrova. Polícia a medzinárodné vyšetrovacie úrady sú v mnohých prípadoch bezmocné, pretože Spojené arabské emiráty nie sú povinné spolupracovať na žiadostiach o vydanie. V meste nie sú zriedkaví ruskí oligarchovia, európski daňoví podvodníci a ázijskí priekupníci peňazí, ktorí tu nachádzajú to bezpečné útočište, ktoré už inde nedokážu dosiahnuť. V posledných rokoch zaviedli západné krajiny čoraz viac sankcií voči týmto osobám, ale Dubaj zostáva miestom, kde môžu svoje peniaze ukryť a žiť pokojne bez toho, aby sa museli obávať akýchkoľvek následkov. Okrem finančnej kriminality sa niektoré oblasti Dubaja stali centrom organizovaného zločinu. Hoci v meste oficiálne vládne poriadok a bezpečnosť, v zákulisí prebieha obchodovanie s ľuďmi a nelegálne obchody. Úrady sa snažia toto poprieť, ale podľa mnohých správ je v Dubaji narastajúcim problémom novodobé otroctvo a vykorisťovanie nelegálnych pracovníkov. Hoci Dubaj stále zostáva hlavným mestom luxusu a prepichu, musíme spoznať aj jeho druhú tvár. Najbohatší utečenci a zločinci sveta tu často nachádzajú útočisko. Čo si myslíš, dokedy to takto môže pokračovať? Pre ruských oligarchov a podnikateľov sa Dubaj v posledných rokoch stal jedným z najdôležitejších útočísk. Obzvlášť po tom, čo západné krajiny zaviedli sankcie proti Rusku a zmrazili v Európe a Spojených štátoch majetky v hodnote miliárd dolárov. Štátoch
Mnohí oligarchovia, ktorí prišli o svoj európsky majetok, jednoducho presunuli svoje peniaze a život do Dubaja, kde môžu naďalej nerušene viesť luxusný život a podnikať bez toho, aby im úradníci kládli otázky. Jedným z najväčších lákadiel Dubaja pre ruskú elitu je, že sa tu nemusia obávať o konfiškáciu svojho majetku. Zatiaľ čo v Európe a v Spojených štátoch viacerí oligarchovia stratili svoje nehnuteľnosti a bankové účty, Dubaj ich prijal a dal im možnosť začať nové obchodné podnikania. Spojené arabské emiráty sa nepripojili k západným sankciám, takže pre ruských miliardárov zostala táto krajina bezpečným prístavom. Nielen Rusi, ale aj mnohí iní hľadaní podnikatelia z rôznych krajín tu našli útočisko. Podvodníci na daniach, skorumpovaní politici a osoby podozrivé z prania špinavých peňazí zakladali nové firmy v Dubaji, aby skryli alebo vyprali svoj majetok. V meste je jednoduché začať podnikať a úrady zriedkavo kontrolujú finančné pozadie. To umožňuje niektorým, aby sa oficiálne vydávali za developerov nehnuteľností alebo obchodníkov. Zatiaľ čo v skutočnosti len hľadajú bezpečné miesto na ukrytie svojho majetku. Títo hľadaní podnikatelia často žijú v luxusných apartmánoch alebo súkromných vilách a naďalej majú obrovský vplyv. Nie je nezvyčajné, že svoje peniaze ukladajú do luxusných jácht, drahých nehnuteľností alebo offshore účtov, čím sa úplne vyhýbajú finančnému systému západných krajín. V dubajských prístavoch a luxusných štvrtiach sa nachádza viacero jácht a súkromných lietadiel, ktoré by na západe už skonfiškovali, keby sa krajina zúčastňovala na medzinárodných sankciách. Zatiaľ čo Dubaj sa navonok javí ako moderné, rozvinuté a čisté mesto, v pozadí tu pôsobia zločinecké organizácie a nelegálne obchody, ktorým ani najväčšie svetové úrady nevedia prísť na koreň. Jednou z najznepokojujúcejších oblastí je obchod s drogami a ľuďmi, ktorý je problémom na celom svete, a Dubaj nie je výnimkou. Mesto je jedným z najdôležitejších obchodných centier Blízkeho východu a jednou z najväčších tranzitných staníc tovaru z rôznych častí sveta. To využívajú aj zločinecké organizácie a Dubaj často používajú na presun nelegálneho tovaru medzi Áziou, Afrikou a Európou. Krajina má mimoriadne prísne protidrogové zákony a úrady oficiálne tvrdo zasahujú proti tomuto druhu trestnej činnosti. Ale v mnohých prípadoch skutoční zločinci zostávajú skrytí, pretože v systéme je množstvo medzier. Ďalším vážnym problémom je obchod s ľuďmi a moderné otroctvo. Hoci Dubaj oficiálne zakazuje nelegálne zamestnávanie, podľa početných správ stále prichádza do krajiny množstvo migrujúcich pracovníkov, ktorí sú držaní v zlých podmienkach a zneužívaní. Sokanugi erkeznek Dubajba, hogi jól fizeto alast igernek nekik, de amikor megérkeznek, elveszik az útlevelüket es munkára keniseritik oket. To platí zvlášť pre pracovníkov v stavebných odvetviach a v nočnom živote. Organizovaná kriminalita má aj inú formu, ako sú exkluzívne eskortné služby, ktoré niektorí považujú za prostitúciu. Prevádzkujú. Mesto oficiálne prísne reguluje zábavný priemysel, ale v nočnom živote sa často dejú veci, ktoré úrady nerady zverejňujú. Hoci Dubaj je považovaný za jedno z najvyspelejších a najbezpečnejších miest na svete, v pozadí neustále sa snaží očistiť svoj imidž. Spojené arabské emiráty sa snažia zachovať obraz, že Dubaj je čisté a zákona rešpektujúce mesto, ktoré nepodporuje kriminalitu. Preto v posledných rokoch prijali niekoľko opatrení na sprísnenie zákonov proti praniu špinavých peňazí. V poslednom období úrady zatkli alebo vyhostili z krajiny niekoľko známych osôb a v niektorých prípadoch vykonali vydanie aj pod medzinárodným tlakom. Napriek tomu ostáva Dubaj jedným z najatraktívnejších miest pre tých, ktorí sa chcú vyhnúť spravodlivosti. Otázka je, dokedy môže tento stav ešte pretrvávať? Zostane Dubaj naďalej útočiskom pre najbohatších zločincov sveta? Alebo bude krajina schopná očistiť svoje meno a skutočne eliminovať podsvetné aktivity? Čo si o tom myslíš? Dokáže Dubaj očistiť svoje meno, alebo zostane jedným z najbezpečnejších útočísk pre zločincov na svete? Napíš do komentára. Ak ťa zaujímajú tajomstvá sveta, nezabudni sa prihlásiť na odber kanála, aby si nepremeškal ďalšie naše video.